Ahojte, dnes vás vezmem do najväčšej botanickej záhrady v Karibiku, ktorá sa nachádza v hlavnom meste Santo Domingo. Je to ideálne miesto na oddych v prírode, ďaleko od ruchu mesta. Ak máte radi pokoj, zeleň a objavovanie nových miest, toto vás určite očarí. Nájdete tu aj japonskú záhradu s mostíkmi a kvetmi lotosu. Táto záhrada je obrovská. Nájdete tu stovky druhov tropických rastlín, od paliem cez bambus, cukrovú trstinu, figy až po mango a mandle. Všade okolo počuť spev vtákov a cítiť vôňu prírody. Ak máte radi zeleň a pokoj, toto miesto si určite zamilujete.